Ja si myslím, že toto môže povedať iba ten, kto nepozná pravidla rozdeľovania peňazí, pretože normatív je jeden pre celé Slovensko a zbytok sa musí dofinancovať z mestských rozpočtov. Samozrejme, kto má na to, tak dofinancuje, kto nemá na to, nedofinancuje. Treba si uvedomiť, že hovoriť o viacerých centrách voľného času je asi problém, pretože máme len dve na území, možno niektoré mestá majú len jedno. A vtedy je úplne iná situácia, aj z hľadiska teda financovania, aj z hľadiska možná, by som povedal, také možnosti prihlasovania detí pre rodičov, kde my máme istotu, že my nemáme jedno dieťa v obidvoch centrách voľného času. To znamená, my si musíme urobiť poriadok v týchto centrách voľného času, v záujmovom vzdelávaní, neštátnom školstve, pretože tam ide veľmi veľa peňazí v tzv. Originálnej kompetencii. No a ja by som bol veľmi nerád, keby sme sa nedopracovali k nejakému dobrému modelu pre mesto Nitra, ktorý jednak zabezpečí tú činnosť, ale aj odstráni možno takúto závisť, že títo majú, títo nemajú, títo majú menej, my máme viac, ale myslím, že normatív je rovnaký a treba sa s tým vysporiadať. To znamená otázka priestorov, otázka učiteľov, možno aj počtov žiakov, pretože momentálne rozdelenie hovorí o tom, že nie centra voľného času sú nositeľom peňazí a nositeľom peňazí je žiak alebo občan od 4 do 15 rokov a tento nesie tie peniaze. To znamená aj obyvateľ Mojmiroviec alebo žiak z Mojmiroviec môže byť žiakom cirkevného alebo návštevníkom centra voľného času či v Nitre alebo cirkevného centra voľného času, len na to už musí byť spravená príslušná zmluva medzi mestom a obcov.